Čaute, vítam vás na novom kanáli Papo TV a pri dnešnom unboxingu haloviek, ktoré som dneska kúpil v Direct Športe. Poďme sa na to pozrieť, ideme ich otvoriť. Tu máme papierik a tu ich môžeme vidieť. Vložím ich na krabicu. Tak. Stáli 40 €. Pozrieme sa aj na typ, aký to je. Je to vyhľadené špeciálne na halu. Zimná sezóna sa začína, tak musím byť pripravený. Môžeme sa ich pozrieť bližšie. Tuto vidíme nadpis Sala. Takže tak, chcel som síce iné, žlté Adidasy F50, ale nemali moju veľkosť. Taká, ktorá by mi sedela, 43 mi boli malé a z týchto malých, ako tuto budeme vidieť, 43,3 takzvané deviny za 40 € z Direct Športu. Myslím, že môžem byť spokojný, keďže ich sem dám. Keďže mi sedia aj na nohe, behá sa v nich dobre, s loptou som ešte s nimi neskúšal nič, ale budú podľa mňa úplne 100% fungovať. Takže tak, ďakujem, že ste si toto video pozreli. Poteší ma like, dislike nie, ale ak ho dáte, nebudem sa hnevať. Keďže toto nie je úplne dokonalé, si myslím, ešte sa mám v čom zlepšovať a určite ma poteší aj odber. Toto bolo vlastne prvé video na tomto kanáli, takže lúčim sa s vami. Čaute.